Píše sa rok 1126 a ty, veliteľ mestskej stráže v stredovekej Perzii, netrpezlivo očakávaš prvý lúč ranného slnka. Odpočinok na konci nočnej služby však s nevôľou musíš odložiť, pretože tvoji muži ťa práve informovali, že v nebezpečných uličkách ešte stále spiacej štvrte objavili 2 či 3 podozrivo vyzerajúcich mužov. Chlapi, neserte tak 2 či 3. Podozrivá skupinka sa v skorých ranných hodinách nevysvetliteľne potlkala okolo domu istého bohatého kupca a tak pochopiteľne nariadiš ich prehliadku. Tvoji muži začnú pofidernú partiu šacovať a vyťahovať z rôznych vrecák najskôr malú sviečku, potom suchý chleba, ale v zápätí sa ukáže páčidlo, železný hrot, palica, vrece piesku a živá korytnačka. Ako skúsenému bojovníkovi so zločinom je ti jasné, že si v tejto chvíli našiel členov voľného spoločenstva známeho ako Banu Sásán. To je Assassin's Creed, čo? Ideme k hašašinom, to je Assassin's Creed. Není to Assassin's Creed. Sakra. Toto je ďalšia epizóda podcastu Stredovek na kolene, v ktorom si rozprávame dramatické, dobrodružné, šokujúce i pikantné historky z tejto fascinujúcej epochy dejín. Dnes sa pozrieme do hlbín kriminálneho podsvetia družiny žobrákov, podvodníkov, zlodejov, vrahov, vandrákov a čo je úplne najhoršie, potulných básnikov, ktorí svoje podfuky ospravedlňujú životnou filozofiou. Nepokoja nešpejšová. I predverebnosti. Ja som Andrea. A ja som Marek, profesionálny prismrdávač, ktorý sem chodí hovoriť svoje mimoriadne hlbokomyselné komentáre na mimoriadne presné historické fakty. Pokiaľ nás sledujete na YouTube, nezabudnite nám dať like a odber. A teraz sa už poďme pozrieť na asasínov s korytnačkou. Nie sú to asasíni. Ale majú korytnačku. Aj keby sme predsa len po tuhom premýšľaní našli dôvod, prečo sa poctivý človek pohybuje po meste o 3 ráno s páčidlom, korytnačka je onen usvedčujúci dôkaz. Prečo? Podľa Džamála ad-Dína Abn ar-Rahíma al-Džavbáriho, sírskeho učenca a spisovateľa, sa zviera používalo nasledovne. Potom, čo železný hrot prerazil dostatočne veľký otvor v hlinenej stene, zlodej vsunul do diery palicu s handrou na konci. Keby totiž do medzery rovno strčil vlastnú hlavu alebo končatinu, mohol by sa rýchlo ocitnúť v dráhe meča majiteľa číhajúceho na druhej strane. Tí opatrnejší niekedy používali na tlmenie zvuku vrece piesku, ktoré rozložilo náraz, aby sa neprebudili napríklad susedia. Nie vždy však bolo nutné prerážať stenu a občas postačilo jednoducho vypáčiť dvere. Keď sa vlamač presvedčil, že ho nikto vrúcne nevíta, škrtol pripraveným kresadlom. Zapálenú sviečku o veľkosti palca pripevnil na pancier korytnačky a poslal svojho malého komplica dovnútra. Zviera sa pomaly pohybovalo po miestnosti a osvetľovalo priestor i potenciálnu korisť, ktorú si zlodej mohol z bezpečnej vzdialenosti prehliadnuť. Počkaj, chceš povedať, že oni tú korytnačku používali rovnako ako dnes používajú všetci tí tajní agenti vo filmoch tú kameru na tom kábli, aby si prezreli miestnosť? Vieš tu, čo ti doktor strká do zadku pri kolonoskopii? V podstate áno. Takže stredovekí lekári strkali do zadku korytnačku so sviečkou. Nie, není to prenosná technológia. Ak by totiž v dome predsa len niekto bol, votrelec ešte nevkročil dovnútra a teda mohol okamžite bez problémov utiecť. Netreba zabúdať, že sme v stredoveku, takže keď sa zotmelo, bola čierno-čierna tma. Nulový zdroj svetla, ako vzdialené pouličné lampy, vysvietené výklady či reflektory aut, k tomu malé okná a v ruke žiadna baterka. Ale môžeš mať v ruke tú korytnačku s tou sviečkou. Práve, že tá korytnačka bola chytrejšia, pretože keď si mal v ruke sviečku, tak ona nesvietila do diaľky, ale ten zdroj svetla bol okolo tej sviečky, ale keď si tú korytnačku poslal dovnútra, tak ona ti svietila v podstate ako keby miesto baterky. Áno, ja to chápem. Pokračujme. Isté, korytnačka mala svoje nevýhody, napríklad sa pohybovala veľmi pomaly, ale zlodej sa vďaka nej postupne oboznámil s rozložením domu a keď sviečka zhasla, mohol sa ako fantóm pohybovať nehlučne po pamäti. Korytnačka nebola jediným spolupáchateľom a rovnako spoľahlivými členmi zlodejskej tlupy sa stali mačky alebo holuby. Na rozdiel od opancierovaného predvoja, bolo však ich úlohou robiť volávku. Ak totiž zviera nikto neprišiel vyhnať a nevzbudilo pozornosť, vzduch bol čistý.
Podľa metódy vlámania prerazením steny sa títo zlodeji označovali ako tuneloví, pričom použitie hrubej sily predznamenávalo aj ich odhodlanie. Títo ľudia boli spravidla pripravení zabíjať, ale aj zomrieť, čím si vyslúžili oveľa drsnejšiu povesť ako ich rýchli kolegovia. Bleskovým zlodejom sa nechcelo babrať s korytnačkami, preto prepadávali ľahšie prístupné domy. Treba povedať, že väčšina stredovekých zámkov bola výrazne jednoduchšia ako je tomu dnes a tvorili paradoxne najslabší článok dverí. Chránili skôr tvarom kľúča než zložitou mechanikou, tým pádom mali aj väčšie tolerancie. Prosto sa tam dalo dať aj niečo iné, čo ako tak pásovalo. Rád by som podotkol, že keď máš vyslovene šikovného zlodeja, tak žiadny zámok ani v dnešnej dobe ťa úplne neochráni dlhšie ako na minútku, dve. Takže celé je to len o tom zdržať dostatočne dlho, aby sa ti neoplatil vlamať do bytu. Preto je lepšie mať bezpečnostné dvere, pretože zámok je dodnes najslabším článkom dverí. Je tomu tak. Každopádne lupiči na odtlačenie západky používali kovovú doštičku na princípe primitívneho triku s kreditnou kartou. Nosievali aj nástroje na lámanie zámkov, ale v praxi bolo menej náročné mechanizmus vytrhnúť a zámok rozbiť, než nejako elegantne odomknúť. Čož je pravda dodnes mimochodom. Rozhodovala rýchlosť. Sofistikovaný lockpicking, aký poznáme z bezpočtu fantasy titulov, bol skôr zriedkavý, pretože bežný stredoveký zlodej preferoval istotu pred čistotou. Je teda len dobré, že sa ti ako veliteľovi mestskej stráže podarilo jednej takejto kriminálnej akcii zabrániť, no ani s prvým zakikirikaním tvoja práca nekončí. Pretože sme proste frajeri, no nebudeme si klamať. Keďže je piatok, okolo obeda, ľudia prerušili prácu, zatvorili obchody a odobrali sa do mešity na spoločné modlitby. Tu sa však v dave objavila mula s pozlateným sedlom, na ktorej sedela opica v luxusných šatách. Za podivným úkazom kráčali traja indickí otroci a keď získali dostatok pozornosti, začalo sa divadlo. Opica si vyzliekla šaty, vytiahla vreckovku spoza pásu a položila ju pred seba. Otrela si zuby paličkou zvanou misvak, pričom následne vykonala 2 poklony vďaky za očistu a 2 na pozdrav mešite. Symbolická hygiena zubov pred modlitbou je súčasť rituálu podľa proroka Mohameda, takže nešlo o náhodu. Opica potom zobrala modlitebné korálky a začala ich zdanlivo počítať. Tu pred ľud predstúpili jej spoločníci a rozpovedali príbeh o tom, že v skutočnosti je tento tvor zakliatý princ. Manželka ho totiž podozrievala, že sa zamiloval do jedného zo svojich chlapčenských otrokov a premožená žiarlivosťou zoslala na neboráka kúzlo. Aby sa princ mohol vrátiť do svojej ľudskej podoby, musel zaplatiť 100 000 zlatých mincí a väčšinu tohto výkupného sa mu už podarilo nashromaždiť. Bohužiaľ mu chýbalo už len 10 000 a preto sa muži obrátili s žiadosťou o pomoc na publikum, ktoré im už tou dobou pravdepodobne viselo na perách. Je to proste stredoveká obdoba nigerijského princa? Áno, niečo v tom duchu. Predstavenie totiž bolo starostlivo nacvičené do poslednej rekvizity a predovšetkým presvedčivo zahrané. Obyčajný stredoveký človek žil v celkom inej kultúrnej realite. Kliatby či zázraky považoval za uveriteľné a netušil, aké je opica učenlivé zviera v rukách skúseného trénera. Podvodníci sa však principiálne nezmenili, pretože tak ako dnes aj pred stovkami rokov využívali ľudskú zvedavosť a apel na emócie. Nemuseli presvedčiť všetkých, no stačilo, aby sa malá skupinka odhodlala prispieť a i zvyšok pod tlakom odsúdenia predsa len otvoril mešec. Nikto predsa nechcel, aby si o ňom susedia pomysleli, že mu chýba srdce, je lakomec alebo má hlboko do vrecka. Dnes tu máme falošné zbierky proti rakovine, zmrzačených psíkov a amerických vojakov. Príbeh sa zmenil, prispôsobil sa nášmu vnímaniu sveta, ale triky sú to staré ako ľudstvo samo. Keď hovoríš ľudstvo samo, strašne uvažujem, ako také triky fungovali v praveku. My sa inak dostaneme k jednému triku, ktorý sa dodnes používa. K veľkej smole našich divadelníkov medzi ľuďmi sa zhodou okolností práve motal aj spomínaný učenec a cestovateľ Al-Džafbári, ktorý je tak trochu Janko Rubeš perského stredoveku. Keby náhodou nevedel, Janko Rubeš je absolútne najlepší, najúžasnejší človek na svete, ktorý pravidelne loví všetkých možných skamerov a poukazuje na všetky turistické pasce v Prahe a robí to po anglicky aj po česky, takže sa zameriava ako na zahraničných turistov, tak na tých našich turistov. Al-Džafbári podfúk s opicou
prekúkol a navždy zaznamenal vedľa nepreberného množstva ďalších švindľov či úskokov. Jeho životným odkazom boli hlavne dve diela, kniha Odhalenia tajomstiev a kniha Šarlatánov, z ktorých dodnes čerpáme informácie o zločincoch známych ako Banú Sásán. No je fakt Janko Rúbež, on napísal všetky knihy o tom. Počas približne 6 storočí bolo možné jej členov stretnúť kdekoľvek od umajovského Španielska až po hranice Číny. Týmto menom sa kedysi píšil každý, kto praktizoval klamstvo a podvod, no nešlo o nejakú zomknutú kriminálnu organizáciu. Neboli spojení náboženstvom ani krvou, ale skôr odmietaním noriem a hodnôt spoločnosti, akýmsi rebelánskym postojom k životu ako takému. Ich filozofiu hrdo vysvetľuje istý Abu Dulav, samozvaný kráľ Tulákov, ktorý si svojimi divokými a dráždivými historkami vyslúžil miesto v sprievode akéhosi vezíra Ibn Abáda. Jedno zo svojich rozprávaní začína týmito slovami. Som z družiny pánov žobrákov, spolku výnimočných, jeden z Bánú Sásán a najsladší spôsob života, aký sme zažili, je ten strávený v sexuálnych pôžitkoch a pití vína. Lebo sme chlapci, jediní chlapci, na ktorých záleží, na súši aj na mori. Básne a báchorky, akým bavil Abu Dulav vyššiu aj nižšiu spoločnosť, prispeli k formovaniu legend, ktoré Banú Sásán obklopovali, preto sa rôzni kriminálnici otvorene hrdili touto identitou. Takže myslíš, že tam boli nejakí tí edgy tínedžeri, ktorí It's not a face, mám, ja som Banú Sásán. Túlame sa svetom, nehľadáme nič, len slávu a naša odlišnosť je naša výnimočnosť. Boli sme pohazovaní a obrátení na ruby, formovaní ako púšny piesok vo vetre, ale vychutnávame si naše dni v núdzi aj v prepichu. Sme neustále opití a stále zapálení. Ochutnávame sladkosť v živote, v sexe a v opilstve. Sme najlepší z najlepších na suši aj na mori. To je ako pesnička na Pokémonov. Naše žrebce dunia po celom svete. Vyberáme si daň všade od Číny po Egypt, moslimských krajinách aj kdekoľvek inde. Celý svet je náš a všetko v ňom. A ak je to na jednom mieste zlé, ideme ďalej. Letá trávime tam, kde je chladno a zimy pod datľovými palmami. Nerešpektujeme žiadnu autoritu, takže nikto nepochybuje o našej nadradenosti. A prichádzame vo všetkých farbách. Koho sa opýtaš, má príbehy. Chceš něco vědět? Jsem zhulený jak prase, brácho. Olízal jsem už 3 žáby. Už jsem vzhůru 27 sluncí a je to znát. Píše Abu Dulav vo svojej básni Pieseň o Banú Sásán. Ide teda o môj voľný preklad originálnej básne už preloženej do angličtiny z dobového slangu. Ale to fakt znie jak proste intro pesnička do nejakého strašného anime o Banú Sásán. To musí vzniknúť. No, aby som ti teda prehlbila ten lore a aby si teda môj milý veliteľ mestskej stráže naozaj pochopil, s kým máš tu česť. Zacitujem ti z básne ešte niekoľko úryvkov. Sme každý blázon a bláznivá žena s amuletmi na krku. Všetci podvodníci a šarlatáni a rečníci, ktorí zbierajú peniaze do klobúka. Všetci olizovači tanierov a zberači zvyškov kričiaci pomôž mi, je mi zima, ktorí si tajne ukradnú sústo na trhu alebo žobru pri banke. Alebo vyrazia za úsvitu s plusgiermi plnými žltého hnisu a obviazanými hlavami s modrinami od sezamového oleja a rezmi od britvy, kričiac beduíni, kurdi. Bol to džin, kto ma okradol. A všetci, čo rozstrekujú ružovú vodu, pália kadidlo alebo predávajú parfémy pri ceste. A každý šarlatánsky zubár, ktorý ti vytiahne červa z úst. A všetci únikoví umelci, ktorí sa krútia z reťazí. A kúzelníci, vreckári, ktorí ťa zbavia šperkou pomocou jemnej hodvábnej nite. A sme každý žobrák s ohnutým chrbtom. A každý žobrák, ktorý predstiera hluchotu. A všetci zmrzačení s odseknutými rukami a pouličné bandity páni prachu. Každý, kto hádže kamene nasiaknuté močom a prdí v mešite. Až je zhromaždenie natoľko znechutené, že mu zaplatí, aby odišiel. V čom si myslíš, že si iný ako tí ostatní? Som hladný a cítim sa pod psa. Ale nie, ty zapáchaš. Pamätaj si, že zápach je naša najsilnejšia zbraň a treba ju využiť. A sme každý, kto najíma deti, aby vyzerali nešťastne, alebo rozhadzuje modlitebné korálky, sladkosti a soľ. A sme astrológovia so svojimi znameniami a predzvestiami, ktorí čítajú astroláby a plamene pecí a kričia koniec je blízko. A sme cvičitelia divokých levov a tigrov a deti od blata vedúce medvede a opice a tí, čo dávajú prášky na plynato zápaly močových ciest alebo zápchu a potom hovoria, to bol tento magický amulet, mám ich tu viac. Čiže skemery. Áno, musím povedať, že Banú Sásán znie podstatne epickejšie, takže ja to odteraz začnem používať v bežnej reči. Miesto slova skemer proste začnem používať Banú Sásán. A nikto nebude vedieť, čo to znamená, ale to znie strašne vznešene. V jednom zdroji sa uvádza, že a teraz si nie som istá, či to poviem správne, ale myslím, že v starej arabčine sa toto slovo začalo používať ako synonymum pre darebáka.
ale k prekladu toho slova a pôvodu sa ešte dostanem. Táto báseň, alebo kasída, čo je druh arabskej lyriky, má oslavný charakter, a to aj napriek tomu, že je na niekoľkých miestach celkom obscénna. Ale vážne, napríklad kde? Kde sa prdí v mešite? Nie je to celá báseň. Napríklad je tam ešte pasáž, ktorá opisuje, že k Banu Sasan patrí aj muž, ktorý unesie a znásilní chlapca žobrajúceho na ulici. A to konkrétne tak, že mu ponúkne jedlo, ktoré je otrávené nejakým uspávadlom. Išlo teda o tak povediac inkluzívnu subkultúru, pretože na jednom konci spektra stáli básnici i všelijakí kaukliari, na druhej zase vrahovia, ktorí otvárali ľuďom brucha, alebo takí, čo sprevádzali osamelých cestovateľov a v momente nepozornosti im rozbíjali hlavy kameňmi. Niekde uprostred by sme našli celú plejadu zlodejov, vreckárov, vlamačov a falošných liečiteľov. Ty si mohla proste povedať, ja som Banu Sasan, ja nie som obyčajný zlodej, alebo bolo to proste terminus technicus tej doby v zásade? No oni sa tak označovali, pretože im sa páčila tá mytológia a tie legendy a povedačky okolo toho, že vlastne my nie sme kriminálnici, my sme vlastne radikálne slobodní anarchisti. Vieš, že ja ti nevykrádam dom, pretože som chamtivý. Ja ťa oslobodzujem od tvojho majetku, chápem. Niečo v tom duchu asi. Byl jste oloupen? V skutku zajímavá otázka. Ano, a zároveň obrovské ne. Jde spíš o jakýsi nedobrovolný slib chudoby v podstatě. A čo ten červ v zube, prosím ťa? No v stredoveku ľudia verili, že bolesť zubov spôsobujú práve tieto malé červy. No a šarlatán pacienta akože vyšetril a potom mu pinzetou alebo ihlou vytiahol parazita zo zuba. No v skutočnosti mal samozrejme vopred pripraveného červa či kúsok vlákna. No a na niektorých ľudí to potom mohlo mať dočasný placebo efekt, alebo zub časom odumrel a prestal bolieť. Ale ten človek si myslel, že mu pomohol šarlatán, ktorý ho zbavil červa. Veci sa nemenia, len sa zrýchľujú. Len toľko som chcel. A taktiež majú menej kulmená ako kedysi. Každopádne najdôležitejšie aspekty životného štýlu Banu Sasan definujú dve vety na začiatku básne. Túlal som sa slobodne, preto môžem zniesť len slobodných a som čierna vetva medzi zelenými listami. Inými slovami, odmietali zaužívaný poriadok sveta, ale využívali ho ako príležitosť, zatiaľ čo si vytvárali vlastné pravidlá. Slovami Abu Duláfa, nikdy sa neumývajú, ani si neutrú zadok, sú hrdí na kacírstvo, odpadlíctvo a zlodejnu. A komu sa to nepáči, nech si zroluje svoje opovrhnutie do modlitebného koberca a nech ide do ryti. Na slovíčko, milejdy. Jsme chudí komedianti a zabloudili jsme. Je tu někde poblíž vesnice? Ne, tady nic není. Široko daleko. Takže tě nikdo neuslyší křičet. No a medzi týchto kritikov zrejme patril aj náš perský Janko Rubeš, kronikár Al-Džafbári, ktorý si však Dulafové posledné odporúčanie nevzal k srdcu. Aha, takže s tým nešiel do ryti, chápem. Vo svojich knihách odhalil okolo 600 stratégií a trikov používaných len vlamačmi. Opísal aj 47 spôsobov výroby falošných diamantov a smaragdov, ktorými nepoctiví zlatníci oberali zákazníkov. On bol bad motherfucker ako Janko Rubeš, fakt. Bol veľkým odporcom alchymistov a pod sloganom Dajte si na tieto veci pozor varoval pred všemožnými nečestnými taktikami. Napríklad vysvetľoval, ako zmenárnici podvádzajú pri vážení zlata pomocou magnetických prsteňov, ktoré vychyľovali ručičky. Niektorí však rovno používali špeciálne upravenú váhu naplnenú ortuťou, aby zlato vyzeralo ťažšie, než v skutočnosti bolo. Ok, ja mám voči Al-Džafbárimu strašný rešpekt teraz, ale neuveriteľný rešpekt, že on musel byť vzdelaný v toľkých oblastiach, aby dokázal odhaliť všetky tieto podvody a podobné veci a musel byť tak strašne dobrý v komunikácii a v tom votriť sa niekomu do priazne, aby to proste pozisťoval a v pozorovaní. Al-Džafbári by si zaslúžil vlastný seriál na Netflixe alebo ideálne na HBO. Mnohí podvodníci si boli vedomí, že mešce veriacich sa otvárajú pomerne ľahko a stačila k tomu iba dobrá výrečnosť, prípadne nejaká rozprávka, ktorá rezonuje. Tí, ktorí vycvičili opicu robiť gesto salám, mali vystarané. Ostatní volili náboženstvo ako zástierku pre svoje dravé praktiky. Falošní askéti, mystici i vykonávatelia zázrakov boli mimoriadne vynaliezaví a podľa Al-Džafbáriho využívali kombináciu remesla, herectva i rôznych prírodných látok. Predávali však tiež podvrhnuté relikvie moslimských mučeníkov a svetcov, alebo tvrdili, že prešli spektakulárnou konverziou zo slepoty kresťanstva či judaizmu do jasného svetla viery Mohameda. Problém bol v tom, že tieto náboženstva zamieniali podľa publika, lebo ich pravým bohom boli peniaze. Takže oni vlastne boli tak ako v súčasnosti tí teleevangelisti, ktorí vyberajú ťažké prachy a robia zázraky a vyháňanie diabla pred kamerou na počkanie. Áno.
Presne tak. Tu se roznesou zvěsti o věcech, jež se šly na scestí a nastane veliké zmatení. V ten čas přítel ztratí příteli kladivo a mladí nebudou věděti, kde leží věci jejich otců, jež tam otcové odložili včera z večera. Nezriedka mávali v dave svojho asistenta, ktorý sa podobne ako je tomu dnes hral na náhodného okoloidúceho. Minimálne v správnych momentoch predstieral záchvat, šok či prekvapenie, aby prilákal pozornosť ľudí. Asi nás neprekvapí, že komplicmi boli pravidelne aj deti a obzvlášť zlodeji vsádzali na ich zdanlivú nevinnosť či neškodnosť. Deti sa napríklad potulovali po štvrtiach a hľadali otvorený vchod, čím pripravili pôdu. Keď dieťa našlo vhodný cieľ, zahralo opäť divadlo s nejakým smutným príbehom a presvedčilo domácich, aby ho aspoň nakrmili alebo nechali pár hodín u seba. Decko si mohlo do sytosti užívať pohostinnosť, ale jeho skutočnou úlohou bolo vziať akékoľvek cennosti, keď sa nikto nepozeral. Alternatívne odčekovať barak pred akciou. Z času na čas mal tento podvod dve fázy a síce, že dieťa prišlo rovno so starším parťákom, ktorý hral násilného opatrovníka. Po týždni sa vrátilo a tvrdilo, že ho otec či strýko zase zbil a hostitelia už dieťa poznali, takže ho skôr pustili dovnútra. Hoci väčšina členov Banu Sásán sa držala okolo miest, objavovali sa aj na vidieku a dokonca i v riedko obývaných púštnych regiónoch. Takzvaný princ zlodejov Tiau istý Šajben bin Šihab mal vo zvyku vypustiť nádobu plnú kliešťov na okrajoch tábora a keď sa vystrašené zvieratá rozutekali, ukradol ich čo najviac. Najefektívnejšie sa teda ukázali byť pomerne jednoduché metódy ako nakrmenie strážnych psov s mäsou oleja a vlasov, ktorá im upchala, respektíve zablokovala tesaky i čeľuste. Akože fuj, poprvé nám jeden pes zdochol na to, že zožral strašne veľa chlopov a obchalo mu to čreva, hej, takže toľko k tomu. A po druhé, kde zohnal tie kliešte? Akože on ich... Chápeš, že Musíš do istej miery oceniť jeho odhodlanie, keď si ochotný nazberať plnú nádobu kliešťov. Tak ale nie je povedané, aká veľká tá nádoba bola. Neviem, ťažko povedať, každopádne si nemyslím, že zdravie tých psov ich nejako obzvlášť trápilo. Ale v princípe sa popisuje, že niekedy ich nakrmili iba strašne lepkavým koláčom a ten pes si potom celý deň olízoval zuby a nezaoberal sa až tak veľmi strážením. Tohle je buď šílené, alebo geniálne. Je obdivuhodné, jak spolu tyhle vlastnosti splývajú. Treba povedať, že vtedajší ľudia neboli nutne naivnejší ako my, koniec koncov aj negramotní mohli používať sedliacky rozum alebo praktické uvažovanie. Nevedeli však, že napríklad voda, ocot alebo aj moč vytvoria na koži vlhkú vrstvu, ktorá sa pri kontakte s plameňmi odparuje ako prvá, čím vznikne krátkodobá ochrana pred popálením. Taktiež nemuseli chápať, akým skvelým pomocníkom je pre krotiteľov ohňa alkohol. Keď teda také číslo videli, mohli mať pocit, že sú svedkami nadprirodzeného javu alebo aspoň niečoho mysteriózneho, lebo bežný človek nemal prístup k know-how ako dnes. Tieto poznatky sa spravidla šírili skôr ústne v úzkych skupinách a často sa odovzdávali z generácie na generáciu ako tajomstvo. Ja by som povedal, že my sme ešte blbší ako boli ľudia vtedy, pretože my teraz máme tieto poznatky, máme základné vzdelanie, vieš, biológiu, fyziku, chémiu a takéto tieto veci, ktoré ťa naučia práve tieto triky. A aj tak sa strašne veľa ľudí nechá oblbnúť a verí hoaxom a na plochu zem a podobné veci a hovoríš si, my sme na tom fakt horšie ako vtedy. Pretože sa mení iba doba, ale ľudia zostávajú ľuďmi. Ľudia sú rovnako blbí ako navždy. Vždy proste budeme blbí, no to je smutné. Nie sme blbí, ale podliehame iracionálnym záverom skôr než tým racionálnym. Tak funguje náš mozog. Náš mozog stojí za hovno v tom prípade. No nie, pretože napríklad niektoré iracionálne reakcie sú pre nás prospešné, napríklad súcit je iracionálna reakcia. Keď vidíš napríklad niekoho, kto sa topí a ty si tiež vo vode, tak racionálne by bolo skôr v rámci pudu seba záchovy zachrániť seba. Lenže ty napriek tomu potlačíš tento pud a ideš niekomu pomôcť. To je iracionálne. A to je pre nás ako spoločnosť prospešné, keď sa takto správame. Ja to beriem na margo tohto prirovnania, by som len rád podotkol, že ak sa niekto topí vo vode a ja som vo vode tiež, tak sa topím s ním, lebo neviem plávať. No ale potom si vďačný za to, že sa niekto zachová iracionálne a idete zachrániť. Miesto toho, aby všetci kúkali z brehu zo sucha a z bezpečia, ako ty zomrieš. Ja by som to nemal zase asi v tom bode už. Co to říká? Že jsme jenom banda blbců. Hele, je naše základní lidský právo být blbec. Tahle ta civilizace na blbcích stojí a víš co?
Já jsem na to hrdý. Jo, to já taky. Jak se to říká? Chybovat je lidské. Na dôvažok boli mestá islamského sveta extrémne kozmopolitné a členovia Bánu Sásan používali kriminálny slang, ktorý čerpal z veľkého množstva jazykov. Značná časť má pôvod v tom, čo nemecký orientalista Johann Fuchs nazval... Povedz, ako sa píše jeho meno. Povedz to tým ľuďom, čo nás počúvajú. Píše sa Fuck s prehlasovaným U. Fik. Dalo by sa to preložiť ako Jan Sex. Jan Jebač. Dosť. Značná časť má pôvod v tom, čo nemecký orientalista nazval strednou arabčinou. Zvyšok sa zdá byť odvodený zo všetkého od byzantskej gréčtiny cez perštinu a hebrejčinu až po sýrčinu. Pre zlodejské skupiny i okrajové komunity je to teda podľa všetkého aj potreba byť nejasný a skryť, o čom sa hovorí. Nielen sa vyhnúť zvedavým poslucháčom, ale aj nastraženým ušiam mestskej stráže. No tak dík. Okolo Bánu Sásan zostáva veľa vecí predmetom domnienok. Naše poznanie islamského podsvetia pochádza len z niekoľkých zachovaných zdrojov, ktoré navyše tu a tam miešajú pozorovanie s legendami. Nevieme presne ani, ako títo darebáci získali svoje meno, pričom sa spomínajú dve tradície. Prvá hovorí, že islamskí zločinci boli považovaní za následníkov, synov mýtického šejka Sásana. Bánu Sásan znamená doslova potomkovia Sásana, perského princa, ktorý bol zbavený svojho právoplatného nástupníctva a začal viesť tulácky život. Druhá tvrdí, že názov je skomolenou verziou mena starej perskej dynastie Sásánovcov, ktorú Arabi zničili v polovici 7. storočia. Vláda cudzích dobyvateľov podľa tejto teórie znížila mnohých Peržanov na úroveň vyvrheľov a žobrákov, čím ich prinútila žiť zo svojej prefikanosti. Oba tieto príbehy sú skôr mýty než nejaké historické fakty a dali by sa považovať za symbolický výklad. Tu by si však ako dôvtipný veliteľ mestskej stráže mal všimnúť, že náš nový kamarát Al-Džafbári vie podozrivo veľa o skupine, ktorá svoje úskoky nevešia na nos hocikomu. Odhalil stovky všemožných podvodov, niektorých viac, iných menej uveriteľných a zjavne realizoval rozsiahly výskum. Musíme si však klásť otázku, či aj náš kluk z Perzie nemá náhodou za ušami. Ja si myslím, že nie, lebo to je ten iracionálna potreba pomôcť ľuďom, aj keď z toho nič nemáš a ohrozajú ťa Bánu Sásan, vieš? Odpoveď je, že v skutočnosti nevieme. Na druhej strane nemusel byť nutne človekom zvnútra, aj keď ho niektoré zdroje podozrievajú, pretože tieto šarlatánske skupiny neboli úplne uzavreté. Mali ekosystém trikov, ktorý sa dal časom vypozorovať, obzvlášť ak ich človek vyhľadával s cieľom nazrieť za oponou. Samozrejme vlamačom asi nestal za zadkom, ale nesmieme zabúdať, že niektoré jeho kapitoly sú skôr kompilátom toho, čo počul a nie všetko je úplne spoľahlivé. Jeho umenie odhaliť zlodeja má pachuť urban legendy, pričom zahrňa veľkú misu cesnak a kohúta. Poškodený si nechá zhromaždiť podozrivých a snaží sa vinníka oklamať, aby sa sám prezradil. Vezme kohúta a vloží ho pod veľkú misu v tmavej miestnosti. Potom možní páchatelia jeden po druhom vstupujú do izby a každý musí položiť ruku na zadnú stranu nádoby. Je im totiž povedané, že keď sa misi dotkne zlodej, kohút zakikirika. Nevedia však, že nádoba je potretá cesnakom a plán počíta s domnienkou, že skutočný zlodej si netrúfne na misku naozaj položiť ruku. Keď teda poškodený ovonia všetkým prsty, ľahko pozná, kto je pravým páchateľom. Vôbec to neznie ako nejaký divný king. Ja vám teraz musím ovoňať prsty, nepoviem prečo. Tento princíp odhalenia sa šíril neskôr aj v Európe a nájdeme ho dokonca v jednej staropražskej povesti. Akurát v tejto verzii je kohút mŕtvý a natretý čiernou farbou. Bohatý zlatník hľadá zlodeja medzi služobníctvom a tvrdí, že ak sa kohúta dotkne nepoctivec, zviera ožije a zakikirika. Mne sa páči, ako Európa je ultimátne furt blbšia, jak proste tie arabské štáty, vieš? Ako náhle zoberieš tú istú vec a presunieš do Európy, tak je tam oveľa viac mysticizmu. Ale tak aj v tej arabskej verzii je mysticizmus, pretože ten kohút má akoby magicky zakikirikať a poznať zlodeja. Čož je stále uveriteľnejšie, akože ožije. Podľa mňa je oboje rovnako uveriteľné. Ja neviem, ja by som chcel podotknúť, že v kresťanskej Európe by malo byť každému jasné, že jediný, kto vie oživovať, je Ježiš. Čak ale možno ho Ježiš oživí. Lebo chce poukázať na zlodeja. Áno. Já jsem nevinný!
nevinnej! Kristus pán byl taky nevinnej a taky ho ukřižovali. Keď už sme teda preleteli do Európy, tak je dobre uviesť, že spektakulárni šarlatáni tu hrali o trošku menej výraznú rolu, hlavne preto, že mesta boli menšie a nie tak kozmopolitné. Západ však samozrejme mal svojich potulných liečiteľov, kaukliarov i predajcov zázračných liekov, ale európsky mestský život bol ihriskom vreckárov. Ich najsilnejšou stratégiou bola nenápadnosť v oblečení i správaní, ale aj zásada, že sa nekradne prstami, ale mozgom a očami. Teraz ma vidíš, teraz ma nevidíš. Teraz ma je vidieť, teraz nie. Vypracovali si jednoduchý, no chytrý informačný systém, vďaka ktorému sa ich na jednom mieste nikdy nestretlo príliš veľa. Keby sa totiž po tržnici rozkríklo, že každý druhý prišiel o mešec, ľudia by začali byť ostražití. Riziko odhalenia stúpa a majstri dlhých prstov si predsa nechceli navzájom prekážať. Prvý, ktorý dorazil na jarmok, umiestnil do vopred dohodnutého úkrytu hraciu kocku s číslom 1 otočeným hore. Druhý ju prevrátil na 2 a takto pokračovalo, až sa na kocke ocitla 6. 7 teda vedel, že už je plno a musí ísť inam. S prameňou neskorších období vieme, že existovali dokonca akési zlodejské školy alebo zomknuté gangy s prísnymi zásadami. V 16. storočí si istý majster Wotton otvoril v Londýne výčap, ale zadné priestory využil na celkom iný podnik. Fight Club. Vyrobil prototyp cinkajúcej bábky so zvončekmi, na ktorej údajne trénoval mladých chlapcov v umení lepkavých prstov. Trénovali iba v tom, alebo mal aj ďalšie pofiderné úmysly? Nie, proste chcel mať gang detí, ktorí kradnú. A asi mu to vyšlo. A volal sa Peter Pan. Podobný motív potom prebral Charles Dickens do Olivera Twista. Podobný biznis vraj založil aj známy francúzsky zbojník Louis Dominique Cartouche, ktorý sformoval z 2000 parížskych zlodejov funkčnú organizáciu. Samozrejme nie všetko, čo sa v dobových textoch objavuje, je opis reality, pretože klasicky sa nám do debaty miešajú aj povery a mágia. Ako napríklad, že kohút ožíne, keď sa ho dotkne zlodej. Tak to je povesť. V rámci literárnej nadsázky sa šírili legendy, že zlodej sa má na mieste, ktoré vykradol, pekne vyprázdniť kvôli ochrane a paradoxne zahladeniu stopy. A potom prišiel nejaký detektív Oriešok, chytil to, ochutnal. Bol tu pred 2 hodinami, týmto smerom. Iná povera zlodejom radila dívať sa pred vykradačkou na nočnú oblohu. Keď totiž hviezda, ktorú si dotyčný lupič vybral, zhasne, zaspia aj všetci v dome, ktorý sa chystá spraviť. Ja s tým súhlasím, ja by som si vždy vybral slnko. Oveľa účinnejšie však bolo rozhádzať podrvený magnetid na žeravé uhlíky a obyvatelia domu z ničoho nič záhadne zmiznú. A kam? Zaujímala by ma, ja neviem, akákoľvek mechanika, alebo aspoň niečo proste za týmto. Proste puf, ak nejakého smoliara predsa len chytili, odporúčalo sa mať u seba vetvičku e-maila, pretože tak ho nemohli pred súdom usvedčiť. No to môže udělat jenom blbec. Poslušně hlasím, že opravdu sám na sobě někdy pozoruju, že jsem slabomyslnej. Každopádne určité švindliarské púťové triky slúžili aj pre pobavenie, nie nevyhnutne okradnutie publika. Mágiu klamu i kanadské žartíky popisuje vo svojich denníkoch istý mních Thomas Batson a svedčia o tom, že buď bol veľmi obľúbený v kolektíve, alebo všetkým totálne liezol na nervy. Môže byť oboje pravda? Povedz mi ty, bavilo ho trebárs priviazať tenký ženský vlas do vyfúknutého vajíčka, či prilepiť ho na mincu a predstierať, že daný predmet levituje alebo sa hýbe sám o sebe. Podobný efekt malo podľa jeho slov aj vloženie chrobáka do diery v jablku. Denník však obsahuje aj oveľa zložitejšie návody, ako simulovať rôzne obrazy pomocou komplikovaného nastavenia zrkadiel, či predvádzať optické klamy s mincov a nádobou vody. On bol proste bad motherfucker, veď on mohol byť strašný vedec a miesto toho bol proste puťový kúzelník. On bol mních a nudilo sa evidentne. V stredovekých textoch nájdeme veľa obdobných receptov na žartiky s chlebom tancujúcim po stole a rybou vyskakujúcou z panvice. Lenže objavujú sa aj inštrukcie k vytvoreniu zložitých svetelných efektov, vďaka ktorým ľudia vyzerajú ako bezhlaví alebo groteskne vysokí. Existujú dobové tipy pre exotické triky s ohňom a návody na rozviazanie rúk za chrbtom pomocou skrytého noža. Väčšina experimentov vyžadovala aspoň základné znalosti chémie, ale ingrediencie sa našli v takmer každej domácnosti. Trochu oleja, silné červené víno, cibuľa na neviditeľný atrament a možno pár kvapiek krvi z dudka chocholatého. Všetky tieto veselé kúzelnícke klamy mohli potenciálne poslúžiť aj na obratie publika či odvedenie pozornosti. A to nás privádza k najstaršiemu púťovému podvodu, ktorý sa používa dodnes.
Shell game, skožápky alebo škrupinky je pomenovanie pre podfúk, ktorý pravdepodobne funguje už od staroveku a táto naša kolektívna naivita sa tiahne ako sopeľ až do súčasnosti. A áno, ja osobne si myslím, že vznikol už v praveku, lebo je to tak primitívne. Stačilo uloviť 3 korytnačky, vyspať. Alebo mušle, alebo hocičo. Ak náhodou neviete, o čo ide, hráč má uhádnuť, pod ktorou z 3 škrupiniek je guľôčka po ich premiešaní, no podvodník ju pritom tajne presúva alebo odoberá, takže výsledok má vždy pod kontrolou. Navyše má v dave komplica, ktorý akože vyhrá, aby ste mali ilúziu férovej hry, ale vždy ide o lesť. Z hlúposti divákov, ktorí sa takto nechali ošáliť, si dokonca uťahuje aj slávny maliar Hieronymus Bosch na svojej kresbe z 15. storočia. Aké nám z tohto plynie ponaučenie? Ja by som pre túto epizódu špeciálne miesto ponaučenia urobil to, čo robí Janek Rubeš na konci každého videa, že učí tých divákov nové slovo. Ja by som vás rád naučil nové slovo pre podvodníka v arabčine. Je to Banu Sasan. Ešte raz. Banu Sasan. Nikto nie je tak kreatívny ako zlodej odhodlaný kradnúť bez toho, aby bol chytený. Chvíľu som myslel, že povieš, nikto není tak veľký, aby sa do truhly nezmestil, ale potom sa to stočilo. My vám ďakujeme za počúvanie, nalaďte si nás aj na budúce. Nájdete nás na Instagrame, Facebooku a Spotify. Neváhajte nás podporiť sledovaním, aby vám žiadna epizóda neunikla. Pokiaľ počúvate na YouTube, dajte nám odber a my sa budeme tešiť do nejakej ďalšej epizódy.